V zasadačke Mestského úradu absolvovali poslanci pravidelné zasadnutie, na ktorom sa venovali viacerým správam vedúcich oddelení a výstupom z komisií. Pán primátor, máme za sebou 7. zasadnutie Mestského zastupiteľstva. Čomu ste sa venovali v jeho úvode? Áno, 7. zastupiteľstvo sa uskutočnilo v stredu 28. septembra od 14. hodiny v zasadacej miestnosti Mestského úradu v Krupine. I hneď po otvorení sme sa venovali správy o činnosti Mestskej rady v Krupine, kde som informoval prítomných poslancov Mestského zastupiteľstva o činnosti tohto orgánu mesta. A následne bola poslancom Mestského zastupiteľstva predložená správa o činnosti Mestskej polície v Krupine za prvý pol rok roku 2022, ktorú takisto poslanci Mestského zastupiteľstva zobrali na vedomie. Môžeme vybrať aj nejaké najdôležitejšie body, ktorých sa uvedená správa týkala. Tak tie najviac spomínané momenty v správe boli riešenie dopravných priestupkov, hlavne teda parkovanie. Týka sa aj parkovania takým spôsobom, že sa neumožňuje prechod záchranným zložkám, napríklad hasičom či záchranárom. Takže aj takéto prípady musela riešiť mestská polícia. Následne hlavne veci týkajúce sa porušovania nočného kľudu, verejného poriadku, nepovolené nelegálne skládky v našich mestských lesoch či v extravilane nášho mesta. No, problémy týkajúce sa alkoholizmu u mladistvých a rôzne iné prípady, ktoré boli teda špecifikované v tejto správe. Ďalším všeobecno záväzným nariadením, ktorému ste sa venovali, bolo to, ktoré sa dotýkalo dotácií. Áno, poslanci Mestského zastupiteľstva sa venovali novému všeobecno záväznému nariadeniu o poskytovaní dotácií z rozpočtu mesta Krupina. Tu boli upravené niektoré termíny. Poskytovanie dotácií bude možné už len na jeden termín, a to je do 31. októbra príslušného kalendárneho roka. Takisto boli zmenené niektoré prílohy a aktualizované v súlade so zákonom v rámci podaných projektov. Teda tlačivá sú súčasťou všeobecno záväzného nariadenia, čiže každý žiadateľ o poskytnutie dotácie vyplní vopred pretlačený pripravený formulár. No a takisto sa týkali zmeny ešte aj zo súladenia niektorých ustanovení, teda so zákonom, hlavne špecifikácia, kto môže požadovať o dotáciu, akým spôsobom bude dotácia zúčtovaná, dokedy. Veľmi diskutovanou témou na Mestskom zastupiteľstve bolo aj tak, ako je to aj v prípade dotácií z Banskobystrického samosprávneho kraja, že je potrebné zabezpečiť reklamu a propagáciu donorovi, teda poskytovateľovi dotácie, v tomto prípade mestu Krupina, kde teda bolo aj konštatované poslancami, že niektorí žiadatelia majú s týmto problém. Takže bolo to bližšie vyšpecifikované v rámci všeobecno záväzného nariadenia. Takže bude zverejnené na webovom sídle www.krupina.sk, kde si bude môcť každý žiadateľ ho stiahnuť a teda o tú dotáciu na jednotlivý buď športový klub alebo nejakú spoločenskú akciu, kultúrnu akciu bude môcť teda požiadať a následne sa rozdeľovaniu bude venovať príslušná komisia. Pri mestskom zastupiteľstve pracuje aj viacero komisií, aj výstupy z komisií boli jedným z bodov. Áno, také najdôležitejšie výstupy boli z komisie pre školstvo, mládež, kultúru a verejný poriadok. Tu v podstate boli schválené ešte niektoré dotácie v zmysle starého všeobecno záväzného nariadenia. Jednak to bolo ročníkový zápis do kroniky a dotácie boli pridelené rodičovskému centru Mravenisko, občianskému združeniu Elite Dance Studio a takisto úpravou rozpočtu boli pridelené finančné prostriedky detskému folklórnemu súboru Vartášik, telovýchovnej jednote športové kluby Krupina, volejbalovému klubu a komisia sa zaoberala aj zhodnotením koncertu Michala Davida a kultúrno-spoločenských akcií, takisto poskytnutím nebytových priestorov v kine Kultúra pre divadelný súbor Braxatoris pre našich krupinských ochotníkov, ktoré takisto boli schválené a teda súboru budú poskytnuté priestory pre zabezpečenie nácvikov a stretávaní sa divadelníkov. Následne
sme sa zaoberali oddelením výstavby, životného prostredia a rozvoja mesta. V rámci týchto oddielov boli schválené investičný zámer k budovaniu obslužnej komunikácie. Žiadateľ, pán Ľubomír Dado, stavebniny v súvislosti s pripravovanou výstavbou bytov v lokalite za katastrom, bolo zo strany mestského zastupiteľstva určené na návrh mesta Krupina podmienky pre výstavbu komunikácie, šírkové parametre, spôsob prevedenia komunikácie, a táto výstavba komunikácia bola podmienená tým, že bude postavená skôr, ako budú skolaudované bytové domy. Čiže táto komunikácia bude musieť byť skolaudovaná pred kolaudáciou bytových domov v tejto lokalite. V rámci tohto výstupu sa venovali poslanci aj rozšíreniu kapacít materskej školy v Krupine. Takisto mesto Krupina, oddelenie výstavby životného prostredia a rozvoja mesta spracovalo návrh. Venovali sme sa aj dostavbe vodovodnej siete Krupina, vodojem Kopanice. Tu v podstate 4 roky máme pripravený projekt, zámer. Viackrát sme žiadali environmentálny fond Slovenskej republiky o finančné prostriedky. Žiaľ, neboli sme úspešní, neboli sme podporení, ale tento vodojem sa týka 196 aktuálnych odberných miest v lokalite Kopanice, v lokalite Bielý kameň, v Barnové sady, Tanistravár. Čiže v týchto zásobuje pitnou vodou obyvateľov týchto 4 častí. Je záujem aj od obyvateľov mesta, ktorí plánujú výstavbu v jednotlivých častiach spomínaných o rozšírenie. Nedávno bola schválená zastavovacia štúdia pre 15 rodinných domov v lokalite Kopanice, takže obyvatelia majú záujem o pripojenie a hlavne týka sa to zásobovanie aj už existujúcich stojacich rodinných domov a stavieb, pretože ten vodojem, ktorý v súčasnosti je na Šumine, už nepostačuje kapacitne plnohodnotnému zásobovaniu, hlavne teda v obdobiach sucha, akými bol aj tento rok. Takže to boli výstupy z oddelenia výstavby životného prostredia. V majetkovom oddelení boli výstupy hlavne týkajúce sa žiadosti obyvateľov mesta Krupina, ktoré boli teda schválené. A také najdôležitejšie body, ktorým sa venovalo mestské zastupiteľstvo, bola obchodná verejná súťaž na prenájom poľnohospodárskych pozemkov. Tu som veľmi rád, že víťazmi sa stali krupínsky domáci poľnohospodári, farmári, ktorí hospodária a majú sídlo spoločnosti v našom meste. Posledným výstupom z komisií bolo z oddelenia projektového manažmentu mesta. Tu pani Žierka Beláková predkladala návrh na realizáciu investície a prijatie úveru z Environmentálneho fondu Slovenskej republiky na dostavbu vodovodnej siete Krupina-Kopanice. Rovnako bol predložený aj potom následne splátkový kalendár, prijatie úveru za podmienok 0,1% na pevný fixný úrok z úveru na obdobie 20 rokov, obdobie splácania 20 rokov, a teda poslanci mestského zastupiteľstva v rámci týchto výstupov schválili tieto uznesenia potrebné k prijatiu úveru z Environmentálneho fondu. O ďalších výstupoch z ekonomického oddelenia a o správach z výsledky kontrol bude informovať pani inžinierka Murinová, hlavná kontrolórka mesta Krupina. Mestské zastupiteľstvo prerokovalo tiež výstupy z ekonomického oddelenia. Predmetom boli ďalšie aktualizácie, teda konkrétne bola schválená 4. aktualizácia rozpočtu mesta na rok 2022. Veľmi dôležitou časťou bolo prijatie úveru z Environmentálneho fondu na dostavbu investičnej akcie vodovod Kopanice vo výške 404 246,46 €. Boli schválené ďalšie prevody z rezervného fondu, o ktorých informoval už inžinier Kemp vo svojom výstupe z jeho oddelenia,
a boli schválené aj dotácie z rozpočtu mesta, konkrétne dotácia na kúpalisko vo výške 4000 eur a dotácia klubu kresťanských dôchodcov pri príležitosti jeho 25. výročia založenia vo výške 800 eur. V druhej polovici mestského zastupiteľstva zazneli aj správy o vykonaných kontrolách. O aké správy išlo a akým výsledkom sa skončili? Predložila som mestskému zastupiteľstvu 4 kontroly. Boli to kontroly správa o kontrole plnenia uznesení za prvý polrok, teda od 1.1. do 30. júna 2022. Potom bola ďalej predložená kontrola príjmov a výdavkov, čo sa týka rozpočtových prostriedkov, ktoré mesto vynaložilo na pomoc Ukrajine. Ďalej bola kontrola transparentného účtu mesta Krupina, ktoré mesto založilo teda tiež na pomoc Ukrajine. A bola predložená ako štvrtá správa kontrola hospodárnosti nákupu lesnej techniky, traktora a vývozky spoločnosti Mestské lesy SRO. Prvé tri kontroly boli bez kontrolného zistenia. Čo sa týka kontroly plnenia uznesení, Mestské zastupiteľstvo zasadalo 5-krát, z toho 2-krát vo februári, v marci, apríli a júni. Také najvýznamnejšie, nebudem hovoriť čísla, bol stiahnutý projekt, ktorý bol predložený inžinierkou Belákovou a týka sa biologicky rozložiteľného odpadu, nakoľko v tomto nebudeme pokračovať. Ďalej uznesenia ohľadom nehnuteľnosti na ulici Jesenského, ktoré tiež nebolo splnené, nakoľko ešte sa ďalej prejednávali veci s Banskobystrickým samosprávnym krajom, ktoré boli ukončené 22. septembra 2022. A takisto zase mesto Krupina túto zámenu pozemkov schválilo na svojom zasadnutí, teda 29. septembra. Čo sa týka ďalších uznesení, tak ešte som upozornila na uznesenie týkajúce sa domčeka, centra voľného času, nakoľko materiály sú predkladané zriadovateľovi s oneskorením a takisto neboli vyčíslené nedoplatky k 30. júnu 2022. Čo sa týka ďalšej kontroly, ale teda nebolo to kontrolné zistenie, len teda mestské zastupiteľstvo prijalo túto správu na vedomie a teda o týchto jednotlivých uzneseniach som ich informovala. Čo sa týka ďalšej kontroly, bola kontrola transparentného účtu. Tieto príjmy boli vo výške 3111 eur, a vo výške 2225 boli výdavky. Na transparentnom účte sú ešte finančné prostriedky vo výške 835 eur. Môžu si, kto bude mať záujem, pozrieť ich na stránke mesta, kde všetky kontroly budú zverejnené. Čo sa týka príjmov a výdavkov, tiež táto kontrola bola bez kontrolného zistenia. Poslanci mali v 5 častiach predložené jednotlivé výdavky zo štátneho rozpočtu, finančné prostriedky z rozpočtu mesta, takže vlastne tiež je možnosť túto kontrolu si pozrieť na stránke mesta v časti kontrolór. No a posledná kontrola bola kontrola hospodárnosti nákupu lesnej techniky v spoločnosti Mestské lesy Krupina. Táto kontrola vlastne bola rozdelená tiež na časti, teda tento nákup, teda čas nákupu a čas kontroly, teda využitia tejto techniky. Nákup lesnej techniky bol schválený, teda odporúčený dozornou radou spoločnosti a takisto schválený valným zhromaždením.
Čo sa týka hospodárnosti v čase teraz kontroly, tam musím povedať, že traktor sa momentálne nevyužíva, má nabehané len 290 kilometrov. Čo sa týka ďalšej časti ako vývozky, táto bola vrátená. Takže odporúčam, keďže traktor bez vývozky nemá svoje opodstatnenie, odpredať. Zostatková hodnota bude v mesiaci január až február 2023, tých 91 tisíc bude sa rovnať výške odpisov, takže vlastne odporúčam v tomto čase potom odpredať túto techniku. Čo sa týka kontrolného zistenia, nakoľko spoločnosť bola 1. augusta 2017 zapísaná v registri partnerov verejnej správy, je potrebné vykonávať finančnú kontrolu. Finančnú kontrolu to znamená dodržiavať zákon 357/2015, teda hospodárnosť, efektívnosť, účelnosť a účinnosť. Túto kontrolu spoločnosť nevykonávala, takže túto vec som musela dať do kontrolného zistenia. Je to od teda tohto obdobia, takže bolo to za konateľov predchádzajúcich, teda pána Hrašku, pána Kríleka, pána Macku aj súčasného pána Capuliaka. V ďalšom bode programu ste sa zaoberali daňami z nehnuteľnosti. Jedným zo zdrojov príjmov samosprávy sú aj dane z nehnuteľnosti. Tak ako každý rok, aj tento rok sa musela prehodnocovať táto daň. Výsledkom je, že bude určité navýšenie, ale len o infláciu. V podstate tým kopírujeme aj minuloročné rozhodnutia. Tým, že mesto Krupina dobre hospodárilo, tak si môže do určitej miery dovoliť nenavyšovať tieto dane aj napriek tomu, že nárasty výdavkov, ktoré postretli všetkých, sú dosť zásadné. To znamená napríklad energie, či už je to na svietenie, alebo do určitej miery kúrenie a energie pre všetky spoločnosti, ktoré sú pod patronátom mesta, ako napríklad aj školy, škôlka a ďalšie zariadenia, sú o dosť drahšie, ako boli v minulosti. Napriek tomu tieto dane nebudeme dvíhať o minimálnu možnú mieru, to je vlastne tá inflácia. V posledných mesiacoch je veľmi diskutovaná aj téma materských škôlok a domov sociálnych služieb. Aj tejto téme ste sa venovali. Tak prioritnou úlohou mesta, každého mesta, nielen Krupiny, ale samozrejme aj Krupiny, je plnenie samosprávnych funkcií a týmito funkciami sú aj zabezpečovanie, poviem to tak zjednodušenie, škôlky pre deti, najmä od 3 rokov. A samozrejme aj starostlivosť o seniorov. Táto starostlivosť sa prekrýva aj s kompetenciami vyššieho územného celku, ale tak samozrejme sú to naši občania a snažíme sa vychádzať v ústrety aj vyššiemu územnému celku, Banskobystrickému. Už v minulosti sme urobili niekoľko stretnutí a aktivít na to, aby sme tieto služby skvalitnili. Prvou takou veľkou investíciou je budovanie nového domova dôchodcov. Nie je to investícia mesta Krupina, ale je to investícia, ktorú financuje Banskobystrický samosprávny kraj. A všetky požiadavky, ktoré BBSK malo na mesto Krupina, sú k tomuto dátumu splnené a zo strany BBSK môže tento projekt bez problémov pokračovať ďalej. Súvisí to potom ďalej aj s projektom budovania, či už je to novej škôlky alebo rozširovania kapacít tejto škôlky. Tiež to nie je záležitosť niekoľkých dní alebo týždňov, ale dlhodobejšia. Už v minulosti sme sa pokúšali s Banskobystrickým samosprávnym krajom vysporiadať si nehnuteľnosti. V tomto prípade sa jedná o nehnuteľnosť, ktorá je na ulici Jesenského, kde chceme budovať nové kapacity škôlky. My sme túto pripravovali sme samozrejme všetky podklady ako mesto Krupina na to, aby mohla prebehnúť zámena. My sme BBSK ponúkli rôzne pozemky, ktoré sa nachádzajú pod cestami a objektami, ktoré využíva BBSK
a v tej istej hodnote nám BBSK vlastne ponúklo tú, alebo teda sme si vyžiadali túto budovu. Tým, že táto zámena, tento akt je už schválený obojstrane, môže dôjsť aj k zavkladovaniu na katastri nehnuteľnosti a hneď následne potom môže mesto Krupina začať s projektovou a ďalšou dokumentáciou na to, aby či už z vlastných alebo cudzích zdrojov sme mohli túto budovu zrekonštruovať a pripraviť tam priestory pre materskú školu, centrum voľného času alebo aj iné aktivity, ktoré súvisia s deťmi a mládežou.